Pre mňa je úplne nechutné, keď vidím, jak sa dvaja chlapi olizujú na ulici. No fuj, mne z toho nagrc. Nech sa schovajú volade, ale nech sa neukazujú, celí sú oslintavení, veď to je nechutné volačo. Ja neviem už, jak sa mám voči tomu ohradiť. Normálne mi robia chutky. Počúvaj, ty čo na to hovoríš? No, ale keď sa dve baby olizujú, to ti nevadí, ty zvrhlé prasa, čo? To by sa ti ľúbilo, také dve ceckaté mladé voľaké, keď sa olizujú. To by si nenadával, čo? Joj, no to veru nie, to by sa mi veru ľúbilo. To si aj pozriem baskedy doma. No vidíš to, ale chlapi to ti varí, kurva. Mne chlapi nevadia, keď sa olizujú. Ešte ja by som sa pridala. Ale prosím ťa, kto by ťa zobral, však už máš aj svoj vek. 2 roky mladšia od smrťky. No teda, to som si nemyslela. A však pravdu hovorí, pozri sa na seba. A to ešte nechcem vidieť, čo robá v noci. Veď to si nechcem ani predstaviť. Ale Andrejko, nebuď taký, však trošku si na to zvykaj, to je moderné. No ja som není moderný teda. No veď práve, není si moderný, potom to tak vypadá. Poď sem, keď nevieš, čo robia dvaja chlapi v noci, tak ja ti to rád ukážem. Poď sem, ty môj Andrejuško. Aj malé no piče, Peťo, si normálny, nechaj ma na pokoji. Ale Andrejko, nebuď taký. Choď domov, nechaj ma tak. Mne to je nechutné, nerob, jak minule.